Vítajte. Poďme sa spolu pozrieť na niečo fascinujúce, na skrytú štruktúru nášho jazyka. Predstavme si to ako takú prieskumnícku mapu, ktorá nás prevedie úžasným svetom slov. 150 000. Asi toľko slov má slovenčina. To je obrovské číslo však. No schválne, ako je vôbec možné, že sa v takomto mori slov neutopíme? Ako je celý ten vesmír slov vlastne usporiadaný? No, odpoveď sa skrýva v dvoch slovách. Slovná zásoba. Práve toto je ten systém, ktorý do toho zdanlivého chaosu vnáša poriadok. Tak sa na to poďme pozrieť bližšie. Takže, slovná zásoba, odborne sa jej hovorí aj lexika, je v podstate úplne jednoducho súhrn všetkých slov, ktoré v jazyku existujú. A viete, je tu aj celá vedná disciplína, ktorá toto skúma, volá sa lexikológia. A výsledky jej práce? No tie nájdeme pekne usporiadané samozrejme v slovníkoch. Dobre, tak poďme na to. Našu cestu začneme tým, že sa pozrieme na vzťahy medzi slovami. Je to celkom zábavné, keď si ich predstavíme ako postavy v nejakom príbehu. Niektoré sú takí rivali na život a na smrť. Iná zase najlepší kamaráti. A tými prvými postavami, tými rivalmi sú antoníma. Úplne jednoducho sú to slová s opačným významom. Viete, presne oni definujú tie hranice, tie mantinely významu. Ruku na srdce, jedno bez druhého by často ani nedávalo zmysel. A tu to vidíme v plnej kráse. Deň a noc. Hore a dole. Viete, toto nie sú len obyčajné slová, toto sú absolútne základné piliere, vďaka ktorým si vlastne v hlave usporiadávame svet a chápeme jeho protiklady. Dobre, od rivalov sa teraz presunieme k tým kamarátom z nášho príbehu. A to sú synonýma. Sú to vlastne slová, ktoré znamenajú to isté, alebo niečo veľmi podobné, ale znejú úplne inak. A to je super, lebo nám dávajú kopec možností, ako vyjadriť jednu a tú istú myšlienku. Pozrime sa napríklad na slovo znova. Namiesto neho môžeme pokojne povedať aj opäť, nanovo alebo opätovne. Všetky v podstate znamenajú to isté. A presne vďaka ním je naša reč oveľa bohatšia a krajšia. A hlavne, nemusíme sa dokola opakovať. A teraz, pozor, prichádzajú na scénu také klamlivé dvojičky. Hovoríme im homonyma. Sú to slová, ktoré, a teraz počúvajte, znejú úplne, ale úplne rovnako, no znamenajú niečo totálne odlišné. A čo je dôležité, tá ich zvuková zhoda je číra náhoda. Perfektný príklad, slovo koruna. Zamyslíme sa nad tým. Môže to byť kráľovská koruna na hlave panovníka, môže to byť minca, ktorou platíme, a môže to byť aj koruna stromu. 3 úplne odlišné veci, no zvuk je ten istý. Takže čo z toho vyplýva? Že kontext je tu naozaj, ale naozaj všetko. Fajn, už vieme, čo slová znamenajú, aké majú medzi sebou vzťahy, ale teraz sa posunieme o level vyššie. K tomu, ako na nás slová pôsobia, aké v nás vyvolávajú pocity. Poďme spolu preskúmať ich emocionálnu krajinu. Skúsme sa nad tým na chvíľku zamyslieť. Ako je vlastne možné, že jedno slovo nás dokáže pohľadiť na duši, druhé si ani nevšimneme a tretie nás naopak poriadne urazí? No, celé kúzlo sa skrýva v niečom, čomu hovoríme citové zafarbenie. A táto tabuľka to ukazuje úplne perfektne. Pozrime sa na tie stĺpce. Máme tu napríklad kladné, láskavé slovo mamička. Potom neutrálne, vecné slovo matka. A potom, aj tie záporné, ako napríklad gebuľa namiesto hlavy alebo chajda namiesto domu. Vidíte? Ten istý koncept, ale výber jediného slova dokáže totálne zmeniť celý tón. Dobre, a teraz niečo úplne iné. Poďme si nasadnúť do pomyselného stroja času a pozrieť sa na to, ako sa jazyk v čase mení. Pretože áno, niektoré slová starnú a zanikajú a iné sa zase rodia. Tak tu máme slová, na ktoré už, ako sa hovorí, sadá prach. Sú to napríklad historizmy, slová ako felčiar, pomenúvajú veci, ktoré už jednoducho zanikli. A potom sú tu archaizmy, ako napríklad lučba pre chémiu. Ten pojem stále existuje, len dnes už na to používame modernejšie slovo. A presný opak, to sú novorodenci v našom jazyku, neologizmy. Slová, ktoré všetci dobre poznáme. Mobil, sponzor, počítač, fitness centrum. Jednoducho vznikli preto, lebo sme potrebovali pomenovať nové veci v našom živote. A to je ten najlepší dôkaz, že jazyk nie je nič mŕtvé, ale naozaj živý organizmus. A teraz si podržte klobúky, pretože tá dynamika je naozaj fascinujúca. Každý rok do slovenčiny pribudne približne 500 nových slov. 500!
To je priamy dôkaz toho, ako jazyk dýcha s nami a neustále sa prispôsobuje novým technológiám a tomu, ako sa mení naša spoločnosť. Naša cesta sa pomaly blíži do finále. A naša posledná zastávka? Tá bude o prepojení všetkého, čo sme si povedali, s našim bežným každodenným životom. Konkrétne, ako situácia, v ktorej sa nachádzame, ovplyvňuje to, aké slová si vyberieme. A teraz niečo, čo pozná úplne každý. Slang. Je to taký ten náš nespisovný, neformálny jazyk, ktorý používame, keď sme s ľuďmi na jednej vlne. Či už v škole, v práci, alebo s kamarátmi. Je to v podstate taký náš tajný kód, ktorému rozumieme len my v tej skupine. Dajme si konkrétny príklad zo školy. Úplne oficiálne, spisovne by nejaká zlá správa mohla znieť takto. Priznajme si, znie to dosť formálne, až tak strnulo, že? Lenže, čo by ten istý študent povedal svojmu kamarátovi cez prestávku? No preca, dostal som gulu zo sloviny. Cítite ten rozdiel? Ten kontrast je jednoducho obrovský. Okamžite vieme, že je to neformálny rozhovor dvoch ľudí, ktorí si rozumejú. Toto je sila slangu v plnej paráde. A týmto sa vlastne vraciame späť k našej úvodnej mape. Teraz už je jasné, že slovná zásoba nie je len nejaký nudný zoznam slov v slovníku. Vôbec nie. Je to živá, dynamická mapa našej kultúry, našej histórie, emócií a sociálnych vzťahov. A každé jedno slovo, ktoré si vyberieme, o nás niečo prezrádza. A úplne na záver, jedna myšlienka, ktorá vás možno prinúti trochu sa zamyslieť, ak sa jazyk mení takto rýchlo. Aké úplne nové slová budeme podľa vás používať od takých 50 rokov? Skúste si tipnúť.